Ďakujem, že ste prišli. Po skončení tohto krátkeho stretnutia o chvíľu idem na diskusiu prezidentských kandidátov, asi 5. alebo 6. Opäť sa nezúčastní kandidát vládnej strany. Podľa mňa je to nefér voči ľuďom, ktorí majú plné právo vedieť, čo sa s týmto štátom o necelých 20 týždňov má alebo nemá stať. Som totiž presvedčený, že prezidentské voľby nemôžu byť príbehom nejakej osobnej ambície alebo osobného zadozučenia. Motivom tých volieb, ich hlavnou zápletkou nie je ani odpočinok pre premiéra, ani završenie politického príbehu bývalých predsedov KDH, ani nová pravica, ani nič podobné. Tou zápletkou je náš vzťah k budúcnosti tohto štátu a hlavnými postavami príbehu sú občania Slovenskej republiky. Je mimoriadne nezodpovedné hrať sa s ľuďmi na schovávačku a Smer to v ostatných mesiacoch robí s veľkou pasiou. Nie dňa, keď by ste sa v kuloároch nedozvedeli, čo všetko ešte treba pred ľuďmi do marca utajiť. Bol potrebný sústredený tlak verejnosti na to, aby sa vôbec mohla dozvedieť základné podrobnosti o reforme verejnej správy ESO a to, že sa v jej rámci možno bude prepúšťať až 15 000 ľudí. A kohokoľvek informovaného sa spýtate, potvrdí vám, že rozpočet je nastavený tak, aby vydržal ešte pol roka a potom sa bude musieť celý prerábať na novo. Ceny plynu je predseda vlády ochotný garantovať len na najbližší rok, potom už od toho dáva ruky preč. V bezprostrednom ohrození sú infozákon a povinné zverejňovanie zmluv, vďaka ktorým vieme, že ministerstvo školstva chce z našich peňazí použiť 6 miliónov eur na reklamnú propagáciu vedy a výskumu a ľuďom, ktorí chcú vedieť, ako sa nakladá s ich peniazmi, volajú z úradu vlády, že či to naozaj potrebujú. A to všetko preto, aby sme o reálnom stave štátu vedeli čo najmenej. Nie je jedno, koho vládna strana postaví do súboja o prezidentský úrad, naozaj. Netrpím syndromom, lebo Fico, nikdy som politiku nebral osobne. Ide mi o základnú zodpovednosť voči štátu a ľuďom, ktorí tu žijú. A tí majú právo vedieť, čo sa so Slovenskom po marci 2014 má alebo nemá stať. Oni o tom budú rozhodovať. Každá z tých možností, o ktorých sa v kontexte Smeru hovorí, nesie so sebou zásadný dopad na fungovanie Slovenskej republiky. Budeme mať už 3. premiéra a 3. vládu za 2 roky? Budeme znova raz na niekoľko mesiacov v situácii, že sa štát zastaví a my budeme riešiť demisiu, menovanie novej vlády, nové programové vyhlásenie a nové hlasovanie o dôvere? Kto poniesie zodpovednosť za plnenie rozpočtu na rok 2014? Ten, kto ho predkladá, alebo už niekto úplne iný? A kto v takom prípade poniesie zodpovednosť za realizáciu ESA? Alebo budeme prepriehať v zahraničnej politike? Alebo hľadať nové vedenie parlamentu? Kto bude za Slovensko viesť prípravu na predsedníctvo v Európskej únii? A kto za nás bude môcť vo februári dôveryhodne a autoritatívne rokovať, ak sa Rusko rozhodne pomstiť Ukrajine za podpis asociačnej dohody s Úniou a my znova raz budeme mať problém s dodávkami zemného plynu? A prečo sa ľuďom všetky tieto okolnosti a možné dopady taja? Aby sa ešte udržal pod pokrývkou boj o pozíciu korunného princa vládnej strany? Potrebujeme aj na Slovensku český model rozpadu najsilnejšej vládnej strany a zúrivý boj o nástupníctvo medzi slovenským Sobotkom a slovenským Haškom? Možno sa tomu nebudeme môcť vyhnúť a znova raz si na dlhé mesiace užijeme vládu, ktorá bude len kúriť a svietiť, aby som citoval klasika. Ale je vrcholne nezodpovedné to pred ľuďmi tajiť, hrať sa s nimi na schovávačku a tváriť sa, že celý štát patrí pod tmavé sukno, kam majú prístup len akcionári vládnej strany. Hlavnou témou prezidentských volieb nesmú byť osobné ambície konkrétnych ľudí, ale reštart prezidentského úradu tak, aby fungoval ako reálna protiváha politickým stranám a reálny nástroj ochrany verejného záujmu. Takáto súťaž ale predpokladá, že do nej svoju predstavu ponúknú aj tí, ktorí pred rokom a pol získali historicky najvyššiu dôveru v parlamentných voľbách. Ale nezískali ju na to, aby ju zradili a rovnako ako z rokovacej sály utekli aj pred národom. Dnes z úcty k organizátorom a k divákom na debatu ešte samozrejme idem, ale každá ďalšia prezidentská diskusia bude mať aj pre ľudí, aj pre mňa ako kandidáta so záujmom o skutočný súboj význam práve a len vtedy, ak sa na nej začnú riešiť reálne témy. To, o čo na Slovensku v marci 2014 naozaj pôjde. A to sa dá zmysluplne prebrať iba v plnohodnotnej zostave,
teda aj s kandidátom vládnej strany a s možnosťou ozajstného výberu. Ľudia si zaslúžia otvorenú hru, nie hru na slepú babu. Ďakujem.